Vieš robiť správne. Hej, no tak. No a tak nám potom povieš. Pozrieme sa. Ako sa voláš? Stránka. Tak do Mekšiho teda môžeme si. Príprava na prvý výjazd. Odkiaľ sa riadne trgnem do postele alebo kde. Študujú tu na chlapci trasu. Nebecký žebřík. A potom z toho... Nebecký žebřík, toto je ono. Nebecký žebřík. Koľko kilometrov si naplánoval? Písek, cesta, kameň. Keď mojich časov napríklad po 60 Penzión 000 kapitánka. zmenili kladky a rozvodové remene. Keď u nás bolo 100 000 a kladky vôbec, len remeň. On zaplatil 60 000 za výmenu po Jizerka. Chlapi, ty už na bicykli niekde dole. Tam sme boli niekde ubytovaní. 2009. Stará pila na Jizerce. Najskôr sa to musí povaliť, musí to zmetnúť a potom to podvizuje. Kúsok si nechceš si dať kuštík okoštovať? Nemám si už.